iba u nás. Ponúkame na prenájom trojpodlažnú budovu v priemyselnej zóne Považskej Bystrice len pár metrov od Robotníckej ulice. Priemyselná zóna pri rieke Váh s vynikajúcim napojením na diaľnicu D1. Rýchly prístup do Žiliny aj Bratislavy a výborná dostupnosť vďaka výjazdom juh, centrum a sever. Ideálne pre firmy s vysokými logistickými nárokmi či návštevnosťou. Budova má dva vstupy, hlavný z prednej strany a bočný pre peších. K dispozícii je dostatočné množstvo parkovacích miest. Vnútorné priestory prešli rekonštrukciou a sú k dispozícii ihneď po podpise zmluvy. Momentálne bez výťahu, no majiteľ je pripravený ho vybudovať podľa potrieb budúceho nájomcu. Každé podlažie má výmeru 950 m2 a je možné prenajať si ich samostatne alebo ako celok. V prípade dlhodobého nájmu je možné priestory flexibilne prispôsobiť, vrátane rozdelenia poschodí na menšie jednotky. Zaujala vás táto príležitosť? Kontaktujte nás ešte dnes.